Občania Bardejova častokrát sa pýtajú na to, akým spôsobom sú honorovaní poslanci Mestského zastupiteľstva v Bardejove a členovia komisií zriadených pri Mestskom zastupiteľstve. Základný dokument, na základe ktorého sú im vyplácané odmeny, sú zásady odmeňovania členov orgánov mesta, ktoré boli schválené v Mestskom zastupiteľstve. Podľa týchto zásad odmenu dostáva poslanec alebo člen komisie iba vtedy, ak sa zúčastní na zasadnutí. Výška odmeny sa odvíja od priemernej mzdy v národnom hospodárstve za predošlý kalendárny rok. Pre rok 2024 vychádza výška odmeny pre poslanca Mestského zastupiteľstva 214,50 € v hrubom, pre člena Mestskej rady 143 € v hrubom a pre člena komisie 71,50 € v hrubom. Ak prepočítame počty zasadnutí a počet účastí, tak za rok 2023 sme vyplatili na odmeny poslancov Mestského zastupiteľstva, členov Mestskej rady a členov komisií pri Mestskom zastupiteľstve spolu s odvodmi takmer 111 000 €. Toto je suma, o ktorú bol zaťažený rozpočet mesta v roku 2023. Komisie Mestského zastupiteľstva a Mestská rada sú poradnými orgánmi či už Mestského zastupiteľstva, ale aj primátora mesta. Tieto poradné orgány majú za úlohu posúdiť materiály, ktoré sa pripravujú na rokovanie Mestského zastupiteľstva a dať k týmto materiálom pripomienky, poprípade tieto materiály odporúčiť alebo neodporúčiť Mestskému zastupiteľstvu schváliť. A tu nastal paradox pri ostatnom Mestskom zastupiteľstve, kedy komisia finančná odporúčila poslancom schváliť rozpočet mesta, Mestská rada odporúčila poslancom schváliť rozpočet mesta a väčšina poslancov za tento rozpočet nezahlasovala. A ešte väčším paradoxom je tá skutočnosť, že sú poslanci, ktorí za rozpočet zahlasovali na zasadnutí komisie, za rozpočet zahlasovali na zasadnutí Mestskej rady, ale prišlo Mestské zastupiteľstvo a za rozpočet nezahlasovali.